to čarovné. Ktoré rannou rosou víta deň, vtáči spev tam sladko znie. V letnom slnku vždy tam nájdem tieň. Ja viem, tam priateľov mám, lúka kvetov láka každého kam. Tam dobrých priateľov mám, no tak poď, ja kráčšie miesto nepoznám. Tam dobrých priateľov mám, no tak poď, už čaká rozkvitnutá stráň. S tým malým okrúhlym vyzerá ako Kurt, ktorý aha tlačí svoju guľôčku. Aha. No a ten vedľa zas vyzerá ako dážďovka Max. Ó, pozri, letí sem teta Kassandra a jej žiaci. Áno, mne sa páči tam ten mrak. A dokonca aj bzučí. Mraky nebzučia. Oh, to je osa. Pšt. Že sleduje tetu Kassandru. Čo ak jej chce ublížiť? Poďme ju varovať. No, ale tá osa môže ublížiť aj nám. A teta Kassandra sa vie o seba postarať. Maja! Maja! Kam ideš? Počkaj ma! Sleduje tetu Kassandru a nechce, aby ho niekto zbadal. Stavím sa, že má niečo za ľubom. Čoskoro z vás budú zberači peľu. Ak chcete pozbierať peľ, musíte sa zohnúť ku kvietku a potom nabrať toľko peľu, koľko odnesiete do úľa. Teraz si to vyskúšajte. No tak, tielky, peľ nie je na hranie. Našiel som ťa. Čo to robí? Správa sa ako si čudne. Natrhal pre niekoho kyticu. Mne sa asi sníva. Vyzerá to tak, že ju chce dať tete Kassandre. Že by sa s ňou chcel kamarátiť. Čo je, Vesper? Zase robíš niečo na vlastnú pesť? A na čo ti je tá smiešná kytica? To nebola súčasť plánu. Poďte, včielky, vraciame sa do úľa. Rýchlo. Poďme aj my. Počkaj, to je žihadlo, ich šéf. Tak čo, Vesper? Dozvieme sa, čo majú za ľubom. Urobil si, čo som ti kázal? Áno, ale chcem vedieť, prečo som mal tú včelu sledovať. Šéfko, robí čudné veci, ktoré neboli v pláne. Ale nie, nerobím. Nie. Včeli, zrejme všetko počuli. Chyťte ich! Musú preč, lete za nimi rýchlo! Nesmú ísť! Strasujeme sa ich! Tadiaľ to! Hej, osy! Hľadáte mňa? Čo je to? Ale sme ich dostali, čo? Hej, pomôcť, nič nevidím! Si... Leďte preč, rýchlo! Vďaka! Prepáčte, šéf, nevidel som vás. Prestaň párať a zmizni mi z očí! Maja, Vilko, dobre, že idete. Musíte si dávať veľký pozor, lebo osy sú teraz podozrivo ticho. Videli sme ich, niečo chystajú a určite to nebude nič príjemné. Osy vždy niečo chystajú, moja milá. Práve preto sa pred nimi treba mať na pozore. Teta Kassandra,
A môže sa chcieť osa kamarátiť s včielkou? No už, pokiaľ viem, tak ešte sa to nestalo. Prečo sa pýtaš? Poznáme osu, ktorá vám chcela dať darček. Darček? Mne? Áno, bola to pekná kytička a Vesper ju nazbieral sám. Oh, to sa mi ako si nezdá. No, musím už ísť, mám veľa práce. Choďte sa hrať. Ďalej radšej nechoďme, to je osie hniezdo. Čo ak nás badajú? Musíme zistiť, aký má žiadlo plán. Zasa si narobíme problémy, Maja. Počula si, že si máme dávať veľký pozor a v tomto prípade sa poslúchnuť oplatí. Nechceš mi, dúfam, povedať, že sa bojíš. Vesper nám pomôže, keď sa mu páči teta Kassandra. Maja, Vesper je osa. Áno, ale nie je taký ako ostatné. Vieš, že nás zachránil pred žihadlom. Stále je to osa. Poďme. Hej, pšt, Vesper. To si ty, včielka. Čo tu robíš? Chceme vedieť, čo chystá žihadlo. Bojíme sa o našu učiteľku, o tetu Kassandru. Nemôžem vám pomôcť. Neviem o nič viac ako vy. Hapči! Ďakujem. Hapči! To je z kvetu kalikantu. My osy tú vôňu neznášame. Prepáč, to som nevedel. A ani len netušíš, aký má plán? Viem len, že chcel, aby som sledoval každý Kassandrin krok. Vtedy som si všimol, aká je krásna, inteligentná a milá k maličkým. Áno, máte pravdu, zrejme jej niečo hrozí. Musíme sa dostať dnu, iba tak sa dozvieme viac. Tadiaľ to ísť nemôžeme, ale na druhej strane je ďalší vchod. Do úzkej chodbičky sa včielka zmestí. Vedie priamo do zasadačky, kde žihadlo vysvetľuje svoj plán. Dobre, poďme, Vilko. Ja radšej počkám tu. S Vesperom. Poď pekne so mnou. Keď vieme, čo Kassandra celý deň robí, môžeme prejsť k druhému kroku môjho plánu. Zajtra ju vystriehneme na nektárovom poli a unesieme ju. Áno, šéfko, áno, jasné. A potom budeme požadovať ako výkupné celý sklad nektáru. To ste vymysleli perfektne. Áno, skvelý nápad, šéfko. Skvelý. Áno. Čo mi hádžeš pod nohy guľky, ty hlúpy včelí mozog? To som nebol ja. A nenadávaj mi do včelých mozgov. Bol si to ty, nevyhováraj sa. Hej, vy dvoja, ak vás ruším, stačí len povedať. Áno, šéfko, áno. Vlastne nie, vôbec nie, šéfko. Bolá, včeli v hniezde vleteli do vetracej šachty. Pomôž! Pomôžte mi! Vydrž, pomôžem ti. Rozdelíme sa. Jeden z nás musí varovať Kassandru. Chyťte ho. Ja sa postaram o včely. Dostane vás!
Nie, som priateľ. Choď preč, už ani krok. Slečna Kassandra, ste v ohrození. Ale ja? O čom to tu hovoríš? Musíte ma vypočuť, prosím vás, verte mi, ja neklamem. Hovorí pravdu, teta Kassandra. Vďaka Vesperovi sme zistili, čo na vás žihadlo vymyslel. Zajtra na nektárovom poli vás chce uniesť. Ako výkupné bude žiadať celý sklad nektáru. Ach tak, ale tento jeho plán mu nesmie výjsť. Prepáč mi, že som ti neverila, Vesper. A ďakujem. Vidíš, Vilko, možno z nich budú kamaráti. Hehe, a možno aj frajeri. Teraz sa môžete vrátiť naspäť do úľa. Ja postrážim peľ, čo sme nazbierali. Katapulty s kalikantou pripravené? Žihadlo dostane príučku! Skry sa, Maja, už letia! Vidíte, šéf, je tam celkom sama. Poďme, teraz! Hrozné, fuj, je mi zle. Strašná vôňa. Rýchlo preč. Vráťme sa naspäť do hniezda. Musím sa odsťahovať na druhý koniec lúky, ale dúfam, že sa ešte uvidíme. Ďakujem, Vesper. Budem veľmi rada. Zatiaľ sa maj. Dovidenia, Kassandra. Nezdá sa ti, že sa teta Kassandra správa čudne? Ani mi nepovedala, aby som išiel spať. Tak, pekne sa rozlúč s Majou, Vilko, a choď spať. Mm.